Tým, že vlastne máme anglické študijné programy, umožňujeme aj zahraničným študentom absolvovať kompletnú výučbu na našej fakulte, ale okrem toho ponúkame množstvo predmetov zabezpečovaných aj v anglickom jazyku, takže aj študenti iných študijných programov si môžu vyberať, či chcú absolvovať daný predmet v slovenskom jazyku alebo v anglickom jazyku a tým pádom sa teda otvára možnosť aj v rámci Erasmus programov bilaterálnych vzťahov, že prichádzajú k nám aj študenti z ostatných krajín Európy a sveta. Naozaj sme študovali nie tým takým klasickým štandardným štúdiom, ale navštevovali sme krajiny, chodili sme na výmenné pobyty, odohrávalo sa to všetko v cudzom jazyku, v angličtine s študentami z rôznych krajín. To znamená, že my ako taká skupinka v rámci SPU sme boli 10 alebo 11 v skupine, čo bolo dosť málo, ale vždy, keď sme sa stretli niektoré z tých krajín, tak nás bolo zo 30 ľudí. Takže sme spoznávali aj rôzne kultúry, nielen tej krajiny, kde sme boli, aj ľudí, s ktorými sme sa stýkali a to si myslím, že to je to najviac, čo dokáže tá škola dať. Naša fakulta strašne veľa takýchto možností ponúka. Patrí medzi najlepšie fakulty, čo sa týka ponuky týchto zahraničných rôznych programov a toto štúdium bolo to o štúdiu, bolo to o nových kamarátstvách, bolo to o kontaktoch, ktoré vlastne udržiavam doteraz, aj keď to už bolo vlastne pred 2 rokmi. A potom som sa rozhodla ísť vlastne aj na pracovnú stáž a to sme išli na Maltu, to bolo iba na 3 mesiace, ale to tiež bolo výborné, tak hlavne bolo to aj pri mori a zase taká nejaká iná kultúra a iní ľudia a všeobecne. I didn't expect that I will be so good here, but when I came, all people was very kind and very polite with me. All Erasmus students also very good and we have fun a lot. Keď prídu zahraniční študenti do Nitry, vždy tie ich reakcie sú veľmi pozitívne, pretože Nitra sama o sebe je takým malým chutným mestom, že všade vlastne je blízko aj z tej školy, pretože naša fakulta, teda aj univerzita tvorí ako keby také malé študentské mestečko v strede mesta. To znamená, že oni keď prídu, tak majú perfektné internáty z môjho pohľadu, veľmi ústretových pedagógov, majú to blízko do mesta na party, lebo však aj to je študentský život. Myslím si, že aj naši študenti ich vždy veľmi radi medzi seba príjmú. Dôkazom toho je aj to, že v rámci športového dňa fakulty sa vytvoril Erasmus tým futbalistov a dokonca získali zlato, takže to vyfúkli našim študentom a oni sa z toho neskutočne tešili. Myslím si, že Nitra poskytuje, aj naša fakulta poskytuje veľmi dobré podmienky pre zahraničných študentov.